Ahoj, vítam ťa pri téme Ako si nájsť prácu. Prečo som sa rozhodol pre túto tému? Zistil som, že pomerne veľa ľudí hľadá túto tému na internete a bude stále aktuálna. Keďže som dlhší čas živnostník a pracujem sám pre seba, musel som sa nad tým zamyslieť. Ak by som si chcel zajtra nájsť prácu, čo by som mal urobiť? Písal som si nejaký zoznam bodov a v krátkosti ti ku každému bodu niečo poviem, aby som ti dal nejaké rady, konkrétne tipy, čo by si mal preto urobiť, aby si našiel prácu. Prvá vec, čo ma napadne, je napísať životopis, ktorý zaujme. Tvoj životopis sa musí odlíšiť od tých ostatných nudných životopisov, ktoré ľudia zvyčajne posielajú. Tým, že napíšeš som komunikatívny, rád sa učím nové veci a podobne, takmer nikoho nezaujmeš. Vieš, personalisti dostávajú stovky takýchto nudných životopisov a už zajtra zabudnú na tvoj životopis, pokiaľ ich nezaujme. Ako by si teda mal zaujať v tom životopise? Ukáž, že sa vzdelávaš. Môžeš napísať nejaké kurzy, ktoré si absolvoval, nejaké zaujímavé hobby, ktorému sa venuješ, nejaké projekty, na ktorých si sa podielal. Môže to byť nejaká web stránka, blog, YouTube kanál, Instagramový účet, čokoľvek. Viem, že na prvý pohľad, počutie to môže byť zvláštne spomínať nejaký Instagramový účet. Ale vezmi si, veľa firiem hľadá aj marketérov, hej? Alebo nejakých ľudí, ktorí im budú pomáhať nejakým spôsobom s marketingom. Takže mať skúsenosti s nejakou správou Instagramového účtu alebo fanpage na Facebooku ti môže veľmi pomôcť a odlišiť sa od nudných životopisov. Takisto, čo ma tak napadlo, čo môžeš použiť, je nahrať videovizitku. Kameru máme teraz v podstate všetci vo vrecku, mobil, hej. Zoberieš do ruky, nahráš sa, môžeš nejako kreatívne spracovať túto nahrávku a už sa odlíšiš. Poďme k ďalšiemu bodu. Využiť bežné a menej bežné web stránky. Ako prvá stránka, čo ma napadne, je profesia. Chápem, je to taká rada očividná, ale nie každý ju musí poznať, túto stránku profesia. Môžeš si tam vyhľadávať pracovné ponuky podľa platu, lokality a tak ďalej. Také menej bežné stránky na hľadanie práce môže byť aj pretlak.sk. Je to skôr stránka pre marketérov, alebo pre ľudí, ktorí sa venujú nejakému programovaniu, dizajnu a podobne. Ale ak si je nejaký začiatočník, junior v tejto oblasti, môže ti to pomôcť nájsť tam zaujímavú prácu a zároveň takú prácu, ktorá ťa bude baviť. A to si myslím, že je super. Ďalšia možnosť, kde nájsť prácu, na internete je napríklad stránka Fiverr alebo Ja spravím. To sú stránky pre ľudí, ktorí chcú nejakú prácu možno z domu a vieš tam nájsť veľmi zaujímavé ponuky. Výhoda je tam tá, že pri stránke Fiverr.com vieš nájsť ponuky z celého sveta, takže nie je tam problém nájsť dobre platenú prácu. Samozrejme, nie je to také jednoduché a musíš sa tomu venovať. Musíš mať pekne vyplnený profil, mať pekné zaujímavé fotky, novú videovizitka a tak ďalej. Zdôrazniť svoje silné stránky, poukázať v tom, čo si dobrý, proste nebáť sa ísť do toho. A Ja spravím, to je taká slovenská verzia Fiverru, kde takisto môžeš nájsť zakázky, prácu niekedy, takú menšiu, ale môže to pomôcť. Ale je to skôr Slovensko-Česko, je to menší trh, môže to byť ťažšie, ale zase tam menej konkurencie, stojí za zváženie. Ďalší tip,
ktorý pre teba mám, je taký možno odvážnejší a nezvyčajnejší, ale vie ti to otvoriť oči, mám to tak, pomôcť ti zlepšiť sa, komunikovať a tak ďalej. A to je, vyhľadaj si miestne firmy a navštív ich. Ako to myslím? V tvojom okolí sú určite firmy, pre ktoré by si aj ty chcel pracovať. Dám príklad. Si začínajúci grafik a chcel by si robiť pre nejakú firmu, ktorá robí s grafikou. Tak si zoberieš Google, vygoogliš si firmy v tvojom okolí, napríklad to budú nejaké reklamné agentúry alebo firmy, ktoré sa venujú tlači kníh, časopisov a podobne. Tieto firmy navštívíš a prídeš tam s tým, že povieš, ako by som mohol byť pre vás nápomocný. Ty tam neprídeš tým, že dajte mi nejakú prácu. Ty musíš ísť tam s tým, čo môžeš ty urobiť pre nich. Lebo s týmto som sa ja stretol. Ľudia nechceli odo mňa nejakú prácu, niečo chceli hneď odo mňa, ale proste neukázali vôbec nič, či by ma zaujali. To máš podobné, ako keby si chcel nejaké dievča pozvať na rande a ty by si hneď začal proste riešiť iba to rande, ale nič jej o sebe nepovieš, ničím mu nezaujmeš danú slečnú, tak asi s tebou na rande nepôjde. Toto je podobné. Musíš ukázať, že si niečím iný zaujímavý, že niečo dokážeš, že niečo vieš, že si dravý, že sa nebojíš komunikovať, že si priebojný. A toto firmy hľadajú. A ak si aj ešte do toho kreatívny, tak máš na poli vyhraté. Navyše tým ukáže iniciatívu a že si človek, ktorý sa nebojí ísť do akcie. Navyše osobný kontakt je osobný kontakt a vzťahy, známosti sa hlavne budujú naživo, nie cez internet. Ako dajú sa aj cez internet, ale osobný kontakt je osobný kontakt. Jednoznačne. S týmto bodom súvisí nasledujúci bod. Získavaj nové kontakty. V tvojom okolí sú určite nejaké zaujímavé akcie, na ktorých by si sa mohol zúčastniť. Napríklad rôzne besedy, rôzne stretnutia, podnikateľov, milovníkov, cestovanie a tak ďalej. Nikdy nevieš, kto z tých ľudí, ktorí tam prídu, hľadajú niekoho na spoluprácu alebo ako zamestnanca, alebo nevieš, koho poznajú, že nikto niekoho hľadá. Proste zväčšuješ svoju šancu tým, že poznáš viac ľudí. Čím poznáš viac ľudí, zvyšuje sa šanca, že oni, tí ľudia, ktorých poznáš, poznajú niekoho, ktorý hľadá niekoho ako zamestnanca, alebo ako som spomínal, na tú spoluprácu. Samozrejme, nemôžeš sa na to spoliehať, ale je to jedna z možností, ako si nájsť tú prácu. Alebo je to možnosť, ktorá ti výrazne zvýši nájsť si tú prácu, bez toho, aby si musel posielať stovky životopisov. Zlepšiť sa, uč sa nové veci. Táto doba je veľmi dynamická. A to, čo si sa naučil pred 5-10 rokmi v škole, dnes už vôbec nemusí stačiť. Používajú sa nové programy, používajú sa nové postupy, požiadavky na zamestnanca sa menia. A ak nejdeš s dobou, nevýhodňuješ sám seba. Pozri, predstav si, že si zamestnávateľ a máš pred sebou 2 životopisy. Jeden životopis znie asi nejako takto. Volám sa Jožko Mrkvička, skončil som školu v roku 2020, pracoval som tam a vo voľnom čase čítam knihy a pozerám filmy. A teraz si vezmi druhý životopis, volám sa Ferko Novotný, dajme tomu. Takisto tam budem mať vymenované, kedy skončil školu, kde pracoval a tak ďalej, ale ku koncu životopisu bude mať napísané napríklad: naučil som sa programovať jednoduché stránky
Vo WordPresse ovládam základy Photoshopu, strihu videa, naučil som sa robiť korektúry jednoduchých textov, naučil som sa toto, naučil som sa hento. Ide proste o to, že ten človek ukáže, že sa učí, vzdeláva, zlepšuje. A tým sa odlíši od tej masy. Jednoducho povedané, ak chceš mať výsledky ako ostatní, rob to, čo ostatní. Ak chceš mať nadpriemerné výsledky, musíš urobiť oveľa viac ako ostatní. Vtedy tvoje výsledky sa výrazne zlepšia. To stojí za to však. Tento pod je taký pre mňa tiež nový. Začni používať LinkedIn. LinkedIn môže pomôcť pri hľadaní práce, a to v tom, že keď si tam nahráš svoj životopis alebo nejaké informácie o sebe, začneš budovať sieť kontaktov, tak LinkedIn ti sám začne navrhovať pracovné ponuky, príležitosti, na ktoré môžeš reagovať, a možno úplne náhodou zistíš, že tvoja vysnívaná firma hľadá niekoho do týmu, nového zamestnanca. A ty budeš mať šancu zamestnať sa, pretože možno si všimneš nejakú ponuku, ktorú ostatní prehliadnú. K tejto téme chystám s mojou kamarátkou webinár, krátke video, kde ti povie o ňom viac, o možnosti, ako budovať si tam sieť kontaktov. Takže ak ťa táto téma zaujíma, ako využiť LinkedIn na hľadanie práce, rozširovanie okruhu kontaktov a podobne, prihlás sa na odber tohto kanála, aby ti toto video neuniklo. A posledný bod, čo ma napadol, keď si už po pohovore, tak si vypýtaj spätnú väzbu. Môžeš kontaktovať toho zamestnávateľa, náborára a opýtať sa ho, čím si zaujal na tom pohovore, či naopak nezaujal, alebo prečo práve teba nevybrali na to miesto, aby si mal nejakú spätnú väzbu, čo si mohol urobiť lepšie. Lebo ak nemáš spätnú väzbu, nevieš, kde sú tvoje slabé stránky, a ak to nevieš, ako sa môžeš zlepšiť. Ak máš nejaké otázky k tomuto videu, napíš ich dole do komentára. Rád ti odpoviem. Takisto, ak ťa napadá nejaká zaujímavá téma, ktorá súvisí s hľadaním práce, môžeš ju napísať dole do komentára alebo mi napísať e-mail. Ak by si sa chcel naučiť niečo nové, na mojej stránke www.genedu.sk mám ponuku rôznych kurzov, napríklad kurz japončiny, kurz tvorby web stránok vo WordPresse, manažérsky kurz a iné kurzy. Ďakujem za pozornosť.